Poznáš zázvor? Nie, nie ten zo supermarketu, ale ten z Nízkych Tatier. Že čo? No však Ďumbier, vidieť ho môžeš tu, tu, tu. Nie, toto nie je on. Vyber sa so mnou po Tatrách na 3 kroky. Krok prvý, príprava. Nezabudni na pevné topánky, niečo pod zub, pitíčko, aspoň 3 litríky a v zime ideálne čaj so zázvorom a s dážnikom, teda prší plášťom. Aby si neprechladol, bráško. Chýbať nesmie opaľovací krém a mobil na Instastorky. prvú pomoc samozrejme. Krok druhý, výlet. Našu túru začneme na parkovisku Trangoška. 20 kiláčikov od Brezna. Prichádzte s názvom, teraz pozor, uhadneš? Pustíme si časomieru. Písmenko, písmenko, písmenko. Výborne. Zázvor. Prichate, nájdeš polená. Ak vládzeš, pomôž. Daj si jedno nad hlavu, ako Švarci v komande. A chatár hore na Štefaničke sa ti poďakuje. Pozor na noj. Verím, že si sa nezabudol poistiť. Po ceste možno stretneš horskú kobru, bobra na suchu. A otravné motýle. So zdravotnou poisťovňou Dôvera máš navyše zľavu až 15% na poistenie do hôr. Keby niečo. No ale neodbáčajme. Aj ty z chodníka. Od chaty pôjdeme po zelenej, popri potôčiku Bystrianka. Priprav sa na stúpanie lesom. Varoval som ťa. Takže nie, že to drevo donesieš do lesa. Ani na to nemyslí. Budeme ťa sledovať. Nezabúdaj sa natrieť opaľovákom a dodržiavaj pitný režim. Čaká ťa zelené peklo. Na čistine Horného Saláša pôjdeš okolo odbočky jaskyni mŕtvych netopierov. Áno, dobre si počul. Mŕtvych. No vyber sa radšej k Štefaničke. Priprav sa na vnútorný boj a preklínanie všetkých, čo ti túto túru poradili, mňa nepočítajúc. Ale odmenou ti budú krásne výhľady a more kvetín. Rúžové, fialové, žlté, biele, purpurové, zasa biele. No kto sa má v tých farbách vyznať? Si tam, teda vlastne ešte nie. Si len na chate MR Štefánika. Zasielka doručená, načerpaj energiu a doplň vychodené sacharidy. Z chaty sa vydaj doľava po červenej značke smerom na rázcestie na krúpové sedlo. Pod hrebeňom, priamo po balvanoch a keď ti hora po 3/4 hodine ukáže voilà, prostredník, vieš, že ideš správne. Odpoč na krúpové sedlo a odtiaľ 20 minút rovno na Ďumbier. Cestou nezleť do dier a pozeraj pod nôžky. Krok tretí, vychutnávaj. Hľa, dvoj kríž na zázvore, neklamal som ti. Vychutnaj si kruhový výhľad, jeden z najkrajších na šírom svete. Tento výlet do 3 minút som ti priniesol aj vďaka zdravotnej poisťovni Dôvera. Urob niečo pre svoje zdravie a prepoisti sa jednoducho do Dôvery. Stačia ti na to 3 minúty. Ešte mi poďakuješ. No vidíš, ani ja som si neveril a dal som to. Určite to zvládneš aj ty, tak chystaj výstroj a ideš na to. Vidíme.